pravdivé, aspoň podľa môjho názoru. A dnes nechcem hovoriť ako obžalovaný, ale ako človek. Väčšiu časť môjho života som strávil v tom tzv. Lepšom západnom svete. Videl som jeho silu, ale aj jeho rozpad. Bol som svedkom toho, ako sa z prosperujúcej spoločnosti stáva miesto a mesto plné strachu, zákazov a ticha. Keby sa niečo otvorilo, už sa to nedalo zavrieť späť. A táto skúsenosť ma priviedla k otázkam tej mojej činnosti, pretože môj sedliacky rozum a logické uvažovanie mi povedalo, že niečo sa tu deje, ja som chcel vedieť, tak som začal čítať a hľadať odpovede. Nie som myslel ničiť, ale porozumieť a zachrániť to, na čo mi záleží. Obvinenia a obžaloba, ktoré dnes čelím, ale nehovoria o tom, kým som, pretože to sú také zhnité čerešničky zo zhnitého koláča povyberané. Niekto povyberal 5-6 mojich vyjadrení z 8 rokov môjho verejného života. Takých vyjadrení som urobil 1000, natočil som asi 1000 streamov. Obžaloba sa snaží hovoriť o obraze, ktorý mi bol prisúdený mainstreamom. Moje úmysly boli vždy úprimné. Nespočetne krát som sa snažil pána poškodeného kontaktovať verejne. Pani Zuzanu Kovačič-Hanzelovú, potom sú to dnes videá na Odisei. Neprišiel som sem hovoriť to, čo očakávam, čo sa očakáva od mňa, ale hovoriť to, čím som. Za 11 mesiacov za mrežami pochopíte, že nie všetky cesty sú viditeľné a sedím tu dnes a čakám, čo sa bude ďalej s mojím životom. Ako keby som šiel doteraz po ceste bez značiek, bez tabúk a upozornení a zrazu ma zastaví ruka zákona s tým, že prekročil som rýchlosť, dostal som pokutu, že nie v peniazoch, ale v čase a dostal som ju za to, že extrémistické zákony, protiextrémistické zákony dodnes nie sú pevne dané, jasne definované, pretože to niekomu hore vyhovuje. My musíme mať nové zákony, aby sme mohli zastrašovať ľudí, ako som ja. Nikto z nás nevie, koľko času ešte mám do konca života. Ja ním predsa už teraz platím, prípada mi to absolútne nezmyselné, pretože čas je jediná skutočná komodita v živote, je to najvzácnejšie, čo máme, nedá sa to ani vrátiť, ani nahradiť. Predsa som platil 11 mesiacov času bez toho, aby som vedel, aký je konečný výsledok, aká je konečná suma. Dnes tu so mnou nesedia len ľudia, ktorí čakajú, či sa nájdú zlomí palca, ale sedia tu aj takí, ktorí chcú vidieť, kam sme sa ako spoločnosť dostali a hlavne kam sa po tomto procese posunieme. Mne ide o to, čo z tohto miesta, z tohto procesu ide pre ďalšie generácie, lebo na jedného dňa tiež nebude existovať ani moja produkcia. Ja len chcem, aby pre deti, ktoré už dnes vyrastajú do sveta, kde si nesmú dovoliť myslieť inak a hovoriť svoj nepohodlný názor a šíriť verejne dostupné knihy, pretože nakoľko tejto vláde a rôznym lobistickým kruhom nad nimi je to dodnes úplne ukradnuté a nevedeli dodnes definovať extrémizmus, tak dôsledkové trestné stíhanie. Nechcem, aby naše deti, vaše, nie moje, vyrastali do sveta, v ktorom ak nepremýšľajú správne, tak ich spoločnosť potrestá mainstreamom indoktrinovaná spoločnosť ich potrestá nálepkou, odsúdením, vylúčením, alebo napíše, že extrémista bombici je už odsúdený, TA3. Môžu to robiť? Môžu. Sú na to zákony? Sú. Novinári si to môžu dovoliť? Áno, môžu to dovoliť, novinári, keďže sú novinári, nemusia ani len uvádzať zdroj. Ale na čo to písať? Pre mená? Pre zlosť? Akú konotáciu, aký kontext nesie veta odsúdený vôbec? Mne to nevadí, ja som to vždy hovoril. Ja som nikdy na nikoho za nejakú nadávku na mňa nepodal trestné oznámenie, pretože som extrémny kazateľ slobody slova. Ale niekto koná zlo a vie, že koná zlo. Pripadá mi to absolútne absurdné. Dostávam stovky listov, do dnešného dňa som dostal plus minus 1000 listov, ak bude mať čas, 2-3 na konci prečítam, aby ste videli, ako ma vnímajú niektorí ľudia. Ľudia mi píšu, že mi držia palce a že ja moju nevinu. V tých listoch pre nich nie som extrémista, ani obraz, nejaký mainstreamov vytvorený obraz, ani pojem, ani hrozba, som tam len nejaký daný, nejaký chalán z mesa a kosti, s chybami a so slabosťami a s otázkami. Len mám netradičný spôsob myslenia, ktorý má byť trestaný v demokracii, akože demokracii v roku 2026. Jedna kamarátka mi napísala v poslednom liste pred pár dňami, ale taký kopec. Dan, veľmi ťa vonku potrebujeme a chýbaš nám, my vydržíme s tebou, veľmi ťa tu ľúbime a chceme, aby si tu bol s nami, ty tam nepatríš. Toto nepísal niekto, kto by sa bál, aj keď ona pozná celú moju tvorbu a s časťou nesúhlasí.
To nepísal niekto, kto by sa ma bál mňa alebo mojich názorov. Nepísal to nikto, koho by som ohrozoval. Písal iba niekto, kto ma pozná. Cením ten potlesk, keď som vošiel, veľmi si cením vašu podporu všetkých, čo tu sedíte. Ja nie som hrozba pre spoločnosť. Ak som ja hrozba pre spoločnosť, potom čo sú mainstreamové médiá, ktoré klamú a vedome vedia, že klamú a robia to za to, že sú nepostihnuteľní. Sú ľudia, ktorí mňa nasledujú nejaké hnutie, podporujúce nejaké skupiny či hnutie, ktoré potláča základné ľudské práva či slobody. Oni sú vinní za to, že mi veria, že ma majú radi, že vedia, s kým som mimo obrazovku. Skutočný nepriateľ je vonku. On tu dnes nesedí. Vonku je svet plný chaosu a skutočných hrozieb. Necítim sa ako nebezpečný extrémista, lebo nie som a vôbec nie som hrozba pre kohokoľvek. Ak som pre niekoho hrozba, ak ma niekto takto onálepkuje, tak vie, prečo to robí. Som hrozba pre tých, ktorí klamú, zavádzajú a manipulujú vo všetkých a podporujú všetky možné genocídne agendy prichádzajúce zo západu alebo Izraela. Študent Muro, nejdem opakovať jeho vulgárny výrok. Pán Juraj Cimpula, to sú hrozby. Žiaľ, stalo sa im, čo sa im stalo, aj keď s tým ja nesúhlasím, lebo ja nesúhlasím s tvrdými trestami a s väzbou. Výroky typu musia sa nás báť. Šuc, stretnete smeráka na ulici, dehumanizujte ho. Asi jasné, že to muselo odnieť. Smeráci sú svine. Budete, tí, čo sa nechcú očkovať, budú kvičať ako svine na bytunku. Šimečka starší. Smerácky volici sú svine v ľudskej koži. Pán Truban 2018 propagoval drogy triedy A na vysokých školách. Ja som uverejnil len prvýto video. Tomáš Helebrant z PSK, všetko progresívne Slovensko. Môj hlavný nepriateľ, ktorý si mňa zvolil za hlavného nepriateľa. Tomáš Helebrant, ktorý žiaľ Bohu, ja som nevysmiel, žiaľ Bohu chodil po parlamente nakazený pohlavnou chorobou. Je to tragédia. Zaplatil som za moje myslenie a za moje vyjadrovanie, ktoré nie sú trestným činom. Časom, pretože som myslel inak a pýtal som sa inak, než žiaľ Bohu indoktrinovaná väčšina. Stále dodnes premýšľam, či to bola rýchlosť, alebo tá cesta, alebo ten spôsob, ako som to urobil, alebo len fakt, že som sa vydal hľadať. Ja viem, že ma časť spoločnosti nenávidí za to, že som sa vydal hľadať, ale ja som nikomu neublížil, nikdy v živote som sa nikomu nevyhrážal, nikomu som nezdal zdravie, majetok, život, nikoho som nikdy nezabil na prechode, nemlátim ženy, nepredávam drogy, neorganizujem vraždy svedkov, neutekám pred zodpovednosťou. Ja som sem sám prišiel, ako pán prokurátor správne poznamenal. V 2022, keď som dostal zatýkače, tak som to povedal verejne. Ja som sa vtedy bál, ja som sa fakt bál. Ja nie som taký frajer, aby som prišiel do väzby a nechal sa zabiť. Ako pán Lučanský alebo pán Krivočenko. Taký frajer som není. Neodmietam zodpovednosť a verím, že spravodlivosť spozná rozdiel medzi nebezpečenstvom a omylom, medzi úmyslom ublížiť a snahou pochopiť. Pretože my nemôžeme byť trestaní za vyslovené chyby, ak zdrojom všetkého poznania je omyl. Dnes tu sedím nie ako hrozba alebo ako symbol, ale len ako človek, ktorý sa pýtal a hľadal a zaplatil za to časom. Verím stále, že otázky sami o sebe nemôžu byť zločinom, pretože najväčšou hrozbou pre slobodu je tá ilúzia, že si myslíme, že tú slobodu už máme a že si ju prestaneme hľadať tým, že zamedzíme diskusii s inými názormi a polemike. Všetko to ostatné, čo vidíte, prejdem naozaj veľmi rýchlo. Boli úvodné texty. To sú vizuálne pomocky. Kapitola 3, stručný preslov ku skutkom alebo aj vyhranenie. Ad právne posúdenie. Nemá pre mňa absolútne žiadny zmysel sa vyjadrovať ku právnym východiskám a záverom, pretože moje právnické vzdelanie je 0 a všetko tu bolo vyčerpávajúco a brilantne popísané mojim advokátom Davidom